Ahojte všetci, drahí priatelia, študenti, ahoj Ariel, ahoj Moše. Máme tu druhé stretnutie otázok odpovedí z našich lekcií. Ako vidíte, toto je dnešné naše ležerné oblečenie, ktoré môžete vidieť. Áno, môžete sa pozrieť. Áno, ja sa teda snažím. Akokoľvek, teda poďme priamo k prvej otázke a my vás prosíme, aby ste nám posielali viac otázok na Facebookovú platformu. Čím viacej odpovedí a viacej otázok položíte, tým viac môžeme preskúmať ten predmet, ktorým sa zaoberáme. A zároveň my vieme cítiť, kde sa asi nachádzajú študenti a tým pádom môžeme lepšie upraviť naše vyučovanie. Takže Felice z Severného Talianska. Vieme, že všetko to, čo sa deje nám, je od vôle stvoriteľa. Znamená to, že to sa týka nášho duchovného premýšľania a myšlienok, alebo to, čo sa deje aj v fyzickom svete. To zahŕňa všetko. Zahŕňa to aj duchovné myšlienky, ako aj tento svet. A čo k tomu môžeme dodať, že všetko, čo sa niečo stane, je to, že stále si musím uvedomiť, že teda keď sa na to pozrieme spätne, bol to stvoriteľ. Nemal som žiaden výmer, ale už od momentu, keď máme bod v srdci, tak v takom prípade je tam teda nie je nikto iný okrem neho. Nie je nikto iný okrem neho z minulosti a nikto okrem mňa pre budúcnosť. A samozrejme budeme sa učiť všetky tieto veci spolu v ďalšej lekcii tohto semestra, ktorá bude venovaná tomu, že nie je nikto iný okrem neho. Takže ďalšia otázka od študenta z Európy. Je nejaké duchovné svetlo v tomto svete? Máme nejaké duchovné svetlo v tomto svete? Tak ja v prvom rade chcel by som povedať, že by sme chceli vidieť, kto ste, odkiaľ ste, pretože je to pekné vidieť, odkiaľ ste. Duchovné svetlo nie, odpoveď je taká, že nie. Prečo? Pretože v skutočnosti jediná realita, ktorá existuje, je svetlo. Ako nekonečné svetlo, Ein Sof, ktoré naplňa celú realitu a všetky nádoby príjmania. Jediná vec, ktorá je, že my ho necítime. To znamená, že nie jeho pravú podstatu, ktorou je vlastnosť dávania. Cez toto vlastnosť my to nevnímame, pretože ich nemáme. Celý život. Kabalisti nám hovoria, že to je jediný veľmi malinké množstvo svetla, ktoré takto príjmame a my to voláme, je to ako tenunká sviečka z celého obrovského svetla, ktoré svieti. Cez náš rozvoj našej vôly príjmať a je premený na vôľu dávať, sa nám otvárajú naše zmysly pre vnímanie celej reality našimi zmyslami. A vlastnosť dávania stupne dosahovania stvoriteľa. A kabalisti by povedali, že teda či je v tomto svetle pre kabalistov celý svet znamená, že je to ten presný stav, v ktorom sa nachádzajú. A ten sa nazýva v kabale tento svet. Nie je to, čo ja si predstavujem tu. Áno, pre mňa tento svet, alebo naša realita, je môj aktuálny stav. Ale kabalisti by nám povedali, a ak by ste sa ich opýtali, ak je svetlo, povedali by nám, že v určitom zmysle nefešuom nešama, v týchto sefirot, áno, v tomto konkrétnom stave sa nachádza nejaké množstvo. Takže to je to, čo my dosahujeme, je to, čo my vnímame, a to je naša realita. A ďalšia otázka od tohto študenta. Takže život je ako mrkva, ktorú dáme pred osla, už sme to rozberali. Keď máme bod v srdci, potom my máme slobodu neidentifikovať sa s oslom, ale môžeme sa povznieť nad úroveň osla a staneme sa vlastne človekom Adam, ktorý pochádza z slova domech, to znamená, že odhaľujeme stvoriteľa. Naša voľa príjma teda osol. Zatiaľ nemáme žiaden výmer, iba že musíme prechádzať našim životom a pretože chceme raz to, raz niečo iné. Keď sa pozriete na psa, keď ide po ulici, stále pozerá na jednu stranu, na druhú stranu. Rastú. Ale to isté je s nami.
raz až keď získame bod v srdci, až vtedy získame slobodu sa povzniesť nad naše ego a vybrať si iný druh reality, ktorú budeme dosahovať. A snažíme sa pripodobniť stvoriteľovi. A stáva sa, že my sa stávame ako rytieri, tí, ktorí jazdia a vlastne riadia tohto osla. Vlastne oni mu ako keby na paličke ukazujú mrkvu, ktorým smerom má ísť. Je to vynikajúca metafora. Takže vlastne stačí nám ukazovať mrkvu oslíkovi nášmu. Takže toto bola mrkva. Otázka tohto študenta pýta sa nás, môžeme cítiť viac potešenia tým, že cítime, tým, že potešujeme ostatným? Áno, áno. Myslím, že už sme to preberali už počas prvej a druhej lekcie. Odpovedie áno. Pretože keď my sme naozaj priamo spojení s ostatnými, sme spojení aj s celou realitou. Do určitého rozsahu, v ktorom to vieme cítiť. Akokoľvek my vyvíjame svoj bod v srdci. Z tohto bodu ja vlastne môžem cítiť aj ostatných. Nie tak veľmi, samozrejme môžem cítiť sám v jaskyni, alebo ja cítim tých ostatných, ale moje ego sa vyvíja do takého bodu, že by som nepovedal, ako by som to povedal? Chcel by som všetkých využiť, chcem využiť všetky naše spojenia, ale využiť to. A to je to, čo sme videli v našej realite, že celý svet je riadený iba určitými rodinami alebo nejakými vládami a oni vlastne využívajú celú toto globálnu sieť na to, aby oni z toho pociťovali potešenie pre seba, že ostatných riadia. Ale keď my to otočíme, túto metódu, že áno, my využívame toto spojenie, ale za tým účelom, aby sme stále dávali a nie využívali, potom začneme cítiť celú túto duchovnú realitu a začíname sa k nej upínať, k nej, ktorá je mimo nás, k svetlu, ktoré tam je. Takže namiesto toho, aby sme stále zabudali na svetlo, viete, keď zoberme si starenku, ktorá má vlastne náprstok na prsty, aby sa nepichla. Keď idete s tým, to je to naše ego. Ak ho chceme si naplniť, toto malý náprstok, tak je to veľmi malé. Takže my získame obrovskú nekonečnú nádobu, prídeme s tým k moru, tak potom vlastne si myslíme, že môžeme ho naplniť celým morom. Tak to je ten rozdiel, čo sa nám zmestí do náprstku a čo do veľkej nádoby. My v skutočnosti nevytvárame radosť, my ho len dosahujeme alebo príjmame od svetla. A vlastne svetlo prichádza, naplní našu nádobu a je plné. Ale keď ja otvorím vlastne to z dola, tak vlastne toto svetlo presiahne, odíde zároveň a zároveň ja môžem príjmať a príjmať, ale musím to zároveň dávať ďalej. Keď si zoberieme, že toto máme ako duchovné dosahovanie, vo všeobecnosti je to rozdiel medzi tým, keď ja sa snažím naplniť sám a svoju vlastnú nádobu, alebo keď ja sa snažím naplniť ostatných a potom je to potešenie nekonečné a na veky plynie. A to je veľmi dôležité. Je to dôležitý bod, aby sme zdôraznili, že keď nesnažíme sa ostatným dávať len peniaze, samozrejme musíme im aj pomáhať, je to ako to nevyhnutnosť, ale my rozprávame o dávaní každému možnosť dosiahnuť stvoriteľa. Tu najplnšieho momentu, najväčšieho rozsahu. To je to, čo kabalisti hovorili a vo svojich prácach. Je to vlastne ich úžasná práca, ktorá nám odhalili vyšší systém. A robili to isté. Takže my nejdeme teraz mať polárnych medveďov. Nie. My robíme tú prácu spojenia a iba cez toto budeme rozprávať. Príde k nám celý výsledok. Iba takto vieme napraviť samých seba. A spojenie medzi nami. Keď sme napravení, všetko potom ostatné bude napravené. A vedci to už vlastne odhaľujú aj dnes, že celé systémy prírody sú ovplyvnené nami. A druhá vec, ktorú by som chcel vám povedať, že toto rozdiel medzi môjim egom a obrovskou voľou príjmať sa spomína v kabale ako cinor, znamená to rúrka v hebrejčine.
Racon je vlastne keď zmeníme úmysel, tak sa nám racon, teda túžba zmení na cino, teda túto rúrku. Niekto z Talianska sa nás pýta, takže myslím si, že má sa naša vôľa dostať na najvyššiu úroveň, aby sme potom sa dostali k Stvoriteľovi. Je to prirodzené. Nie je to negatívne. Nie je negatívna naša túžba. Musíme ho priniesť na našu najvyššiu úroveň tým, že sa snažíme milovať ostatných, ako my sme milovaní Stvoriteľom. Je to tak? Áno, slúži nám to a pomáha nám to dosiahnuť náš cieľ. Je to naša vôľa príjmať, je to najlepšie pre nás, čo my máme v našom svete. Vieš všetky tieto veci o láske. Ja mám rád dobrý život. Takže teda môže to byť buď, že niečo nesiem na svojich ramenách, alebo niečo tlačím, alebo jazdím si a dosahujem všetko veľmi rýchlo. Takže to je rozdiel v zásade. Sa pozrieť. Kabala je metóde o tom, ako my využívame našu voľu príjmať, aby sme dosiahli duchovnosť. Je to vynikajúce, nie je s tým žiaden problém, ale musíme vedieť, ako to využiť správnym spôsobom, aby sme dosiahli duchovnosť a nie je to, aby sme to využili na to, aby sme dosiahli telesnosť. Študent z Európy sa nás pýta, ako môžeme dosiahnuť potešenie z duchovného sveta. Poviem vám, že nemôžete, pretože potešenie v tomto svete sa nedá využiť. Hasulam nám píše v určitom liste študentom, že ak to, čo my tu vidíme v tomto svete, to sú len fantómy a máme tu len najmenšie potešenie v porovnaní s tým v tom duchovnom svete je obrovské. Si aj odsekneme svoje ruky 7-krát za deň, len aby sme mali iba chuť tohto nekonečného potešenia, úplne najmenšie potešenie v duchovnosti. Je to vážne. Je to naozaj veľmi zvláštne porovnanie, ale dalo nám ho kabalisti, aby sme to takto poňali. Samozrejme, to neznamená, že musíte prísť a niekoho zneužiť, ani samozrejme sekať si vlastnú ruku. To, čo sa snažíme povedať, je... To len spomíname. To, čo chcem povedať, je o tom, čo Baal Hasulam myslí nádobou príjmania. Máme vlastne zabrániť úmyslu pre seba. Bolo to iba pre porovnanie. Takže prakticky, čo to znamená oddeliť potešenie od túžby? Že teda máme dve rozdielne veci. Je to výborná otázka, je to ako s matkou a dieťatkom. Je to vlastne telesný príklad, ktorý samozrejme nemá nič spoločné s duchovnosťou, ale pretože matka cíti dieťaťa, ona má túžbu, ale dáva potešenie k nemu, robí toto celý deň, keď to vlastne ho krmí, tak z toho má obrovské potešenie. Má k nemu veľkú lásku. A to je vlastne samotná podstata. Keď máme rozdelíme potešenie a nádobu, tak začíname cítiť druhú osobu ako súčasť samých seba. A začíname cítiť ostatných, začíname ich naplňať a čím viac im dávame, tým viacej potešenia z toho dostávame. Predstavte si, keď ste matka a pozeráte sa na nás, máte 7 miliard ľudí alebo detí a môžete im dávať všetko toto dobré a vlastne máte nekonečnú možnosť im dávať potešenie, z čoho potom
Máš pozerať do inej kamery. Do pravej, alebo do tej... Do pravej? Tak do tej pravej máš pozerať. Ale máme len tak mimochodom 3 kamery. Len to hovorím. Takže poďme na ďalšiu otázku od Rozy z Spojeného kráľovstva. Ak ľudstvo sa vyvíja biologicky, kde potom máme vlastne to rozbitie? Kedy sa uskutočnilo? Je to tvoja parketa, Moše? Tak poď. Môžem to nakresliť na stôl, samozrejme. Takže Rozy. Sme nespomínali, že to je rozbitie sme zatiaľ ešte nerozoberali veľmi. Patrí do určitého štádia vývoja túžby, stvorenia, vôle príjmať, ktorá sa odohráva v duchovnosti. Predtým, než sa objavia takéto túžby, ktoré vnímajú určitý stupeň existencie, ktoré sa oddelia od stvoriteľa, ktoré cítia iba samé seba a vnímajú, pretože z tohto dôvodu vnímajú túto realitu, to, kde sme my teraz. Rozbitie skutočnosti sa deje v duchovnosti mimo priestora čas pred tým, než sa objaví vôľa príjmať pred veľkým treskom, pred všetkým. To nesúvisí s časom. Je to pred tým, než existoval vôbec čas, áno? Takže toto je proces stvorenia vôle príjmať, stvorení, a potom pri rozbití vôle príjmať je skutočne rozbité z jednej veľkej časti do mnohých malých častí. Napríklad si zoberieme 600 000, to je úplne jedno. Na veľmi malé množstvo, obrovské množstvo túžob. To nesúvisí s biologickou evolúciou. Ničím v našom svete. Toto je veľmi dôležité si to zdôrazniť tu, že duchovnosť je to prvá vec, ktorú Balasol nám hovorí v knihe o štúdiu 10 sefirot, že mali by ste vedieť, že všetko, o čom rozoberáme o duchovnosti v knihe Zohar a podobne, štúdiu 10 sefirot, všetko, čo kabalisti hovoria, nemá nič spoločné s našim svetom, s našou voľou príjmať. Má to nič spoločné s priestorom, časom, pohybmi, ale iba s duchovnosťou. Spojením, svetlom, nádobou, stvoriteľom. A to je, nemáme si za tým predstavať nič iné, čo my poznáme. Možno to znie veľmi komplikovane, ale nebojte sa, počas druhého semestra o tom budeme rozoberať a hovoriť ešte viac. Presne tak. Takže Dave z Švédska. Nenaplnené túžby ovplyvňujú ľudské správanie podľa kabaly. Mám nenaplnené túžby. Ako to ovplyvní moje túžby podľa kabaly? Podľa psychológie vieme, ako to samozrejme nás ovplyvňuje. Máme tlak, potom ja sa snažím to nejakým spôsobom nahradiť iným spôsobom. Ale ako ja to vysvetľujeme v kabale, kde máme nenaplnené túžby. A čo to ma potom vlastne núti robiť? Keď sa budeme baviť o nenaplnených túžbách v tomto svete, je to psychológia. Ak budeme rozprávať o nenaplnených túžbách v duchovnosti, je to kabala. A teda, kde ma to vlastne prináša? Je to v skutočnosti, je to presne o tom. Je to úžasný príbeh, dobrodružstvo, kde máte určitú hru, ktorú hráte a vašim cieľom je potešiť stvoriteľa. Ako ho potešíte? Takže naplníte svoje túžby naplno. Takže ja teraz mám tieto túžby. Sú, ako to povieme, sú také hrubé, veľké. Ak ja ich naplním, určite stratím úmysel a budem to robiť všetko len pre samého seba. Takže ja musím celý čas robiť tieto presné kalkulácie. Viem prijať z tohto potešenia, ktorý stvoriteľ chce, aby som ho prijal, aby som nestratil úmysel, že toto je všetko je robené iba pre jeho úmysel, pre jeho potešenie. A to je to vlastne správny úmysel a to je to, čo my tu sa snažíme dosiahnuť. Keď spomíname náš svet, viem, ako by som to povedal, na nešťastie, každá túžba, ktorú máme v našom svete,
Myslím si, že sú samozrejme aj naplnené túžby, ale v realite žiadne naše túžby nie sú naplnené. Ako sme povedali si počas druhej lekcie, my sme iba nedostatok, ktorá vlastne volá a nenaplňa sa. A my len vlastne znižujeme stres, tlak. Ach, ja to už teraz nepotrebujem viacej. To my voláme potešenie v našom svete. Ale skôr účel túžby v tomto svete je to, aby nás potlačili viac a viac k jedinej túžbe, pre ktorú sme boli dosť vytvorení, aby sme ho naplnili. A to je bod v srdci. Je to túžba, aby sme dosiahli stvoriteľa. Duchovnosť. To je. Ale my musíme si uvedomiť, že všetky túžby, ktoré máme a cez ktoré sme prešli, my ich viacej nechceme, ale my chceme niečo väčšie. Tú najväčšiu vec, ktorá môže byť v tejto realite, a to je stvoriteľ. Áno, je to veľmi zaujímavé, pretože my musíme si stále, my vieme, že teda v našom svete nie sú naplnené želania, musíme stále myslieť na to, že raz, keď príjmeme akékoľvek potešenie, potom okamžite stáva sa vlastne, vzniká dvojnásobná nedostatok. A Balhasolam hovorí, že sa to stáva, áno, presne. Stáva sa to vlastne našim sklamaním, pretože stávame sa sklamaní z toho, že sa ani nechceme potom naplniť. Získavame takto vedomosť o tom, že to tak sa nenaplníme. To, čo teda získame pre seba, len zväčší náš nedostatok. A to je dôvod, čo vidíme aj napríklad v mladej generácii, že mnohí z mladej generácii môžeme vidieť, že to nie je tak, ako by to bol americký sen, že choďte, učte sa, robte, budete mať veľa peňazí. Tí mladí to už ani nechcú. Cítia už dopredu, že čokoľvek urobia, nebudú schopní naplniť svoje túžby. A pritom hľadajú niečo dodatočný význam za tým všetkým. A práve toto je vynikajúci čas, jedinečný čas preto, aby Kabala odhalila toto mladým generácií. Že sa môže naplniť sama týmto spôsobom. Takže máme ďalšiu otázku od Julie z Nemecka, ktorá sa pýta, čo je to túžba príjmať, keď sa rozhodnete mať deti. To sa volá rodina. Teda voľa príjmať sa volá rodina. To v skutočnosti len je to vlastne túžba na úrovni rodiny. Ďalšia otázka. Neviem od koho. Osoba má iba jednu jedinú túžbu v danom čase. My máme jednu túžbu. My to nemôžeme rozdeliť. Ale oni sa stále menia. Môžeme mať ako jednu veľkú hlavnú túžbu. Som hladný, chcem sa oženiť, chcem byť slávny, čo ešte? Máme nejakých 6 túžob. To je najväčšia túžba, ktorá ma teraz riadiť. To je jedna túžba, ktorú ja momentálne mám. Takto my fungujeme. Takže tu otázka od Moniky z Bulharska. Je túžba po vedomostiach egoistickejšia než telesné túžby a ak? Prečo? Správne otázku. Toto je rodina, jedlo, rodina. Prečo túžba po vzdelaní sa považuje za egoistickejšiu než ostatné? Prvé túžby, o ktorých rozprávali sme, sú naše inštinkty, ktoré majú aj zvieratá. Nie je tam na tom nič zlé ani dobré. Týchto však túžba po vedomosti už patrí medzi sociálne túžby. Potrebujeme tých ostatných, aby sme si mohli vychutnať túto.
túžbu. Keby som bol na opustenom ostrove, ako ja by som vlastne mohol, ako by som si ju mohol vychutnať tú túžbu? Ja tam by som mohol maximálne tak jesť kokosové orechy. Ja viem mať potešenie iba z vedomosti vtedy, keď mám ostatných. Keď ja cítim, že som nad ostatnými, keď som nad prírodou, ja chcem ostatných kontrolovať, kontrolujem prírodu, chcem ich vyššie. A toto je vlastne egoistická túžba. Až kým to využijete pre prospech ostatných. Máme otázku. Od Makala z Bieloruska. Ty som si všimol, že sú mnohé túžby ako jedlo, sex, rodina. Mám takisto aj duchovnú túžbu. A všetko sa deje v rovnakom čase. Takže musím naplniť svoje nižšie túžby predtým, ako pôjdem k duchovnej túžbe? Alebo môžem ich nejako preskočiť, alebo preskočiť tie nižšie a pracovať iba na duchovnej túžbe? No, je to veľmi dobrá otázka. Je to vlastne pokračovanie poslednej lekcie, keď máme bod v srdci. Toto nové objaví sa v nás nová túžba, stávame sa komplexnejšou ľudskou bytosťou. A máte na jednej strane začiatok vývoja duše, začiatok spojenia s ostatnými časťami tvojej duše, a teda vlastne vôle príjmať, a teda aj stvoriteľom. A potom máme všetky telesné túžby, kde budeme vidieť, že teraz, alebo na začiatku, budeme sa chcieť ich zbaviť. Ja sa chcem naozaj zamerať len na duchovnosť. Ale potom vidíme, že čím viac budeme pokračovať v našom bode v srdci, uvidíme, že tieto túžby, hoci tie, ktoré sme si mysleli, že sme sa už ich zbavili, že nie sú dôležité, že už viac ma netrápia, uvidíme, ako odrazu, koľko veľa potešenia z nich môžeš dostať. Takže skutočnosť je, že budeš mať ako keby paralelné túžby a výber za každým. Ktorú túžbu si vyberieš. Iba jednu túžbu môže byť najdôležitejšia pre teba v danej chvíli. A tu to budeš naplňať. A kde pôjdeš? Ak budeš mať túžbu kúpiť si auto, tak vlastne budeš pozerať v žurnáloch, ale budeš chodiť po obchodoch a aj všetky peniaze tam minieš len preto, lebo chceš si naplniť svoju túžbu po aute. Poprvýkrát mám výber, ktorú túžbu mám kultivovať. A to bude túžba, ktorá bude prevládať. Ale to neznamená, že my potrebujeme potlačiť akékoľvek ďalšie túžby. Nie. V žiadnom prípade nie. Toto je veľmi dôležitá vec. Ja by som vám chcel, teda keby niekto mi priblížil moju akože kamera sa priblížila, ja vám niečo dramaticky môžem povedať. No, poďme vážne. V Kabale my nepotlačujeme naše túžby. Máme túžby pre rodinu, peniaze, jedlo. Nepotlačaš žiadne z nich. Musíš jesť, ak musíš jesť napríklad 5 krát za deň, 20 kuriat, alebo neviem čo všetko, žiť vo veľkom paláci, je to v poriadku, pokračuj v tom. Jediná vec, ktorá je si kabalo do svojho života. Kým ideš spať, ako to hovorí, alebo aj Ralph Lightman nám to doporučuje, choďte na Facebook, začnite spolu študovať, čítajte materiály, tak ako to je len možné. Ztiahnite si otázky Ralpha Lightmana, všetko, čo môžete robiť, len aby ste to proste dodali k svojmu životu. A potom uvidíte, čo sa potom stane, ako to ovplyvní vaše ostatné túžby, najmä teda bod srdci. To je všetko. Tak, poďme k ďalšej otázke. Next question. So,
z Prahy. Ona sa nás pýta, aké túžby mi štúdium Kabaly poskytne, keď hľadám stvoriteľa, ktorý je za tým všetkým. Iba s jednou jedinou túžbou, ktorá je s veľmi presnou otázkou, pretože stvoriteľ sa neskrýva. My iba nemáme správnu túžbu. Je to ako tento priestor je úplne naplnený stvoriteľom. Iba ja, moja túžba príjmať, je vybudovaná takým spôsobom, že ja vnímam iba dve veci. Jednu, niečo, čo ma môže potešiť, a druhé, niečo, čo mi spôsobuje utrpenie. To sú dve jediné veci, ktoré my vidíme. Ak niečo nesplňa tieto dve kritéria, potom to pre mňa vlastne neexistuje. A je to isté so stvoriteľom. V tomto čase dávanie či nerobí pre mňa. Ja nevidím žiadny osoch z toho. Preto to pre mňa neexistuje. Ale cez múdrosť Kabaly a vplyv okolitého napravujúceho svetla, o ktorom sme už rozprávali na predchádzajúcej lekcii, to ma ovplyvňuje a začína ma meniť a podľa toho ja začínam špecifikovať svoje túžby a začínam ich viac zameriavať ako keby laserový lúč. A čím presnejšiu mám svoj zámer, tým lepšie odhaľujem duchovnosť. Takže toto je celá moja práca. Ako vytvoriť správny nedostatok pre duchovnosť. Máme otázku od ďalšieho študenta. Prosíme, píšte si mená. Ako ja skutočne ako ja vlastne viem zistiť, že postupujem, keď to neviem ani cítiť, ani nepočujem, ani nechytím si to. Porozprávame si o ľudských túžbách. Nie iba to, čo vieme zobrať a zjeme, že máme sex, alebo porozprávame sa o cti. Nevidím česť, nevidím ju, nepočujem ju, neviem sa jej dotknúť. Čo to je v skutočnosti česť? Ak nad tým budete myslieť, je to vlastne forma určitého potešenia, ktoré hľadám v našom spojení medzi ľuďmi. Mám spojenie a ja z tohto spojenia chcem k sebe pritiahnuť určitý prvok, z ktorého ja sa naplním. Pocit, že ľudia, zoberieme, že príde nejaký cudzinec a bude na mňa pozerať a budeš hovoriť, Moše, ty si taký úžasný, ja ťa obdivujem, tu si sadni, ťa uvidia nejaký ufónik a sedím takto a sa opýtam sám o seba, čo sa to vlastne s tomuto chlapíkovi, prečo je takýto vzrušený? Prečo tento mu iba niečo hovorí, sadni si na stoličku a on je odrazu taký celý potešený? Ja teda naozaj mám nedostatok v sebe. Sa ani možno o mňa nestará, on sa aby mám úctil, ale ja to budem cítiť ako túžbu, pretože ja mám nedostatok po naplnení týmto potešením. Teda túžbu, podľa ktorej ja cítim, že budem naplnený, keď ostatní mi vzdajú hold. Že som dôležitejší ako ten druhý. Sa týka aj duchovnosti. Ak ja mám tento nedostatok, veľký rozdiel, o ktorom my nerozprávame o túžbách tohto sveta, lebo potom zistíme, že túžba po sláve a cti, po moci, bohatstve, peniazoch sú v skutočnosti duchovné túžby, ale že ja som ich využil v opačnom slede. Ja zistím, že skutočná forma tejto túžby má byť smerom k dávaní. V svete sa mám snažiť dávať ostatným a potom ja nájdem spojenie medzi nami a budem z neho čerpať, ale nie pre seba, ale pre ostatných. Z toho, čo Moše povedal, mi to pripomína príbeh, alegóriu, ktorú som počul od Rava Lightmana. Zoberme si príklad taxikára,
Myslí si, že nosí ľudí celý deň, aby zarobil peniaze. Ale v skutočnosti z duchovného prostredia on to robí kvôli tomu, aby im pomohol, aby ich preniesol z jedného miesta na druhé. Sme si takisto aj reštaurátéra. On to robí preto, aby bol slávny, aby zarobil peniaze, ale v skutočnosti vlastne on to robí preto, aby nakrmil ostatných. Ale to je skryté pred nami. Že keď si zoberieme nejakých ufónov, to je veľmi prirodzené a dobrá túžba, aby sme boli rešpektovaní, aby sme boli ctení. Preto, lebo z duchovného hľadiska chceme byť taký ako stvoriteľ. A stvoriteľ je jeden jediný, zjednotený, tak to hovoria kabalisti, a ja chcem byť taký istý. Chcem byť jedinečný, chcem byť lepší než ostatní, chcem byť ten jeden. Zatiaľ, čo teda v telesnom svete to využívame na to, aby sme to využili pre seba, ale v duchovnosti tým chceme naplniť stvoriteľa. Takže je veľmi dôležité, s akým úmyslom využívame tieto túžby. Je to zaujímavé, pretože počas poslednej lekcie sme rozprávali o zákone koreňov a vetvy a Balhasula nám vysvetlil, že to, čo my máme v našom korení, tak vlastne aj tá vetva sa bude snažiť byť taká istá. Čo sa tu mení, je úmysel. Ako sme si to vysvetlili. V našom svete skutočne chceme mať sprilnutie so stvoriteľom. Rav Lightman nám vysvetlil mnohokrát na úžasných príkladoch, že zoberme si ženu, ktorá je krásna, stvorenie, ktoré chce byť nádherné, aby bolo cenné stvoriteľa. Všetko, čo robíme v našom svete, je ako odvodené, áno, ako by sme to povedali, áno, je to odvodené, derivované. Je to projekcia. To projekcia z vyššieho sveta z našich koreňov a my si len myslíme, že my sa správame presne podľa zákonov. Ja sa musím správať presne tak, z hľadiska slávy, cti a tak ďalej. To, čo všetko ja vnímam v tomto svete, všetky aj tie zlé veci, ktoré sa tu dejú, je to preto, lebo mám takýto úmysel. Môj úmysel nie je to, čo si ja myslím, že to je môj úmysel. Úmysel je to, čo pochádza ešte predtým, než ja mám ešte vôbec nejakú túžbu. Teda túžba sa kreuje, táto nám túžba generuje nám myšlienky a toto všetko prichádza už do pripraveného úmyslu. Ja chcem využiť tieto túžby. Takže ja vystupujem v duchovnosti a stávam sa, to povedať takto, máme naše myšlienky, city, spojenie medzi nami, ale aj tie túžby, aké máme, ktorým smerom my chceme ich posunúť, či smerom k prijímaniu alebo dávaniu, a tam je dôležitý zámer. Samozrejme, cieľom je stať sa rovnakým so stvoriteľom, totožným so stvoriteľom. A teda účel celého tohto života je takýto. Musíme sa tu veľakrát vrátiť. A myslím si, že máme čas ešte možno pre nejaké jednu, dve otázky. Otázka z Riminy. Keď dosiahneme všetky biologické túžby, to znamená, že rodina, sex, jedlo a niečo zistíme, že nám chýba. Čo to je? Môžeme cítiť nedostatok s našimi vedomostiami. Kde nájdem naplnenie? Všetkom, celé realite, kde nájdem v tejto realite. Keď sa pýtate si túto otázku a pozeráte toto video, tak si na správnom mieste pravdepodobne, pretože máte bod v srdci a sa zobudil a viac zistíte, že nemôžete sa naplniť váš nedostatok čímkoľvek z tohto sveta. Teda máte nedostatok po niečom vyššom, z toho vyššieho svetla. Teda ten bod srdce nie je z tohto sveta.
Z tohto momentu jedinú vec, ktorá vás môže naplniť, je dosiahnutie duchovnosti, dosiahnutie odhalenie Stvoriteľa. Začínať vlastne úplne iný druh práce s túžbou. A je to veľmi dobrý bod, kde môžeme začať. Spojené s touto otázkou, myslím, máme Patriciu zo Švédska. Pýta sa, myslíte, že duchovnosť existuje a môže byť rozvinutá v vzťahoch k ostatným a k iným veciam, ako napríklad príroda? Takže Patricia. A opätovne je to veľmi prekvapivé. Je to prekvapujúce, čo nám píše Balhasulam a ostatní kabalisti, že v skutočnosti nám napísali, a už sme to povedali, že ľudská bytosť, alebo Adam, je centrum celého sveta. Je to centrum celej reality. A príroda a všetky ostatné úrovne, teda nehybné rastlina, živočíšna úroveň sú iba dôsledkami toho, čo sa deje na ľudskej úrovni, aký máme vzťahy na našej úrovni. Balhasulam nám hovorí, že akékoľvek iné vzťahy, aj keď si zoberieme anielov, teda nepredstavujeme si ich, že majú krídelka, zoberme si sveté živočichy. Tí sú všetky a všetky závisia od toho, ako my sme napravení, ako máme napravené väzby medzi sebou. Takže keď rozprávame o náprave našich v tomto svete, majú dobré duše, ktoré prichádzajú napraviť, zachrániť stromy a podobne, zachrániť polárneho medveďa, bránia znečisťovaniu životného prostredia. Ak teda sa bavíme o tejto úrovni, nie je problém znečistenie, vyhnutie druhov, ohrozených druhov. To nie sú problémy, toto sú iba symptómy. Dokonca aj v tomto telesnom svete my vieme, že je problém na ľudskej úrovni, na našom spojení. Raz, keď napravíme toto, potom napravíme všetko ostatné, pretože práve ľudia toto robia. Keď rozprávame o tom z kabalistického hľadiska, celé stvorenie, celá príroda a jeho náprava a dokonalo závisí na jednej jedinej úrovni, a to je ľudská úroveň, teda Adam. Naše spojenie. To je všetko. Ak spojíme sa, vytvárame nádobu, ktorá bude schopná, aby prijímala svetlo. Svetlo prichádza stále viac a viac. Čo sa deje, keď prichádza svetlo? Keď prichádza bližšie a bližšie. Naše ego rastie a potom my vidíme hrozné fenomény. Matky, ktoré nechcú svoje deti, robia im zlé veci. Rodiny nemôžu byť spolu. Prečo? Pretože ego rastie a my nie sme pripravení, aby sme pripravili svetlo s tým správnym úmyslom, so správnym vzdelaním, spojení sa medzi sebou. My sa nepripravujeme na to. Preto vlastne sa každý deň svet zhoršuje. Vidíme nacisti, vidíme hrozné veci, ktoré sa dejú každým dňom. Pripravíme našu spoločnú nádobu a vzdeláme sa, ako máme byť spojení, aby sme pochopili cieľ života. Potom dosiahneme toto svetlo z iného pohľadu, z inej prizmy. Všetko sa nám bude byť krásne. Inými slovami, ako je ten duchovný svet. To je najhoršie čakať, no. Máme ešte pár minút, takže poďme ďalej. Posledná otázka naozaj. Takže Sandra z Talianska hovorí, ak som to porozumela správne, naša túžba prijímať materiálne veci nás tlačí stále ďalej, až kým my sme plní, potom nás tlačí k duchovnosti. Tento túžba nás tlačí k duchovnosti. Prečo je
Je to jediná vec, ktorá nás môže naplniť. Ja to vysvetlím. Naša vôľa príjmať ako materiálne veci nás tlačí stále, aby sme požadovali viac a viac. Stále rastie. Až kým sme plní a potom nás tlačí k duchovnosti. A toto je vlastne mechanizmus. Z nás má určitý prednastavený bod, nazvieme ho kritický objem. Napríklad, keď ja chcem byť milionárom alebo podobne, to je vlastne naplnenie môjho kritického objemu túžby. A potom bod v srdci sa zobudí. A z tohto bodu to nás samozrejme áno, je teda pravda, že nás takto to privádza k rozvoju až k vývoju duchovnosti. Tento mechanizmus stále rastie a ja ho naplňam. Tento mechanizmus je zamýšľaný k tomu, aby nás potlačil práve k duchovnosti. A všetko je v ňom zahrnuté. Je naozaj jediný účel celého života. Rodinu, kariéru, moje hobby, filmy, všetko to, čo je v tomto našom svete. To sú všetko vynikajúce veci, ale majú jeden účel, jediný účel, aby nás pritiahli k duchovnosti cez sklamanie, nedostatok. A to hovorí, že Stvoriteľ vytvoril vôľu príjmať. A účelom bolo, Stvoriteľa bolo, aby robil dobro svojim stvoreniam. A preto na úrovni tohto sveta my to nevieme cítiť, pretože teda účel stvorenia nemôže byť naplnený. Celý tento svet je nastavený vynikajúcim spôsobom pre každého jedného z nás, aby nás pritiahol k duchovnosti. A je veľa vecí, čo si o tom môžeme povedať, ale môžeme myslieť na kabálu. Keď začínam študovať, nastavuje svoje priority tým správnym spôsobom a začínaš využívať túžby na tomto svete racionálnym spôsobom. Všetko padá na svoje správne miesto. Približuje sa k všetkému. Vidíš, ako všetky tieto veci sú uspôsobené, aby mi pomohli dosiahnuť duchovnosť. Myslím si, že toto sme naozaj minuli celý náš čas. Uvidíme sa počas ďalšieho stretnutia pri otázkach a odpovediach a prajem vám pekný týždeň. Ďakujem vám, že ste s nami a uvidíme sa v sobote, v nedeľu.